Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. V čase Ježiš vošiel do ktorejsi dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Tá mala sestru menom Máriu, ktorá si sadla pánovi k nohám a počúvala jeho slovo. Ale Marta mala plno práce s obsluhou. Tu zastala a povedala: Pane, nedbáš, že ma sestra nechá samu obsluhovať? Povedz jej, nech mi pomôže. Pán jej odpovedal: Marta, Marta, staráš sa, znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala dobrý podiel, ktorý sa jej neodníme. Ako to hovoril, akási žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala mu: Blážený život, ktorý ťa nosil a prsia, ktoré si požíval. Ale on povedal: Skôr sú blážení tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Sláva Ježišu Kristu. Na úvod by som chcel pozdraviť vladyku arcibiskupa Cyrila z tohto nášho putnického miesta v Klokočove a z tvojho vladyka putnického miesta, kde si biskupom, a chceme ťa ubezpečiť o mojich a našich modlitbách, aby si túto úlohu, ktorú si dostal od Svätého Otca, ako najlepšie budeš vedieť, aby si splnil a vyplnil. To aj takto chcem ťa pozdraviť, milý vladyka Milan, milý otec protoiumen Miroslav, milí drahí bratia v kňazskej službe, diakonskej službe, milí reholníci, reholné sestry, drahí bratia a sestry. Zaiste aj vám sa stáva, keď listujete po internete, vám vyhadzuje reklamy na to, ako vyriešiť váš problém, napríklad ako schudnúť, čo najskôr, bez toho, aby ste museli nejak sa veľa namáhať, alebo rôzne iné, viete, návrhy, patenty, triky, ako k niečomu prísť, tak možno aj niekedy bez nejakej väčšej námahy a pritom dosiahnuť svoj cieľ. My prichádzame tu na toto sväté miesto našej cirkvi, tu ku Klokočovskej Presvätej Bohorodičke, nie preto, aby sme hľadali nejaké návrhy, preto, aby sme nejakými trikmi prišli k nejakému nášmu cieľu, časnému, poviem, ktorý je veľmi relatívny, ktorý dneska je platný a zajtra si nájdeme iný cieľ v našom živote, aby sme mali motiváciu a tak sa nejak umelo motivovať neustále. My prichádzame sem pre niečo väčšie. Prichádzame kontemplovať, meditovať a počúvať Máriu, našu matku, ktorá je prvou a najvernejšou učeníčkou svojho syna Ježiša Krista. A tak môžeme nájsť aj my tú inšpiráciu práve preto, ako žiť tento život, tento Boží život, ktorý každý z nás dostal už tu na zemi. To know-how, to, čo sa nedá, viete, niekde. Jednoducho človek musí sám od seba
a najprv predovšetkým od seba začať hľadať, otvoriť sa a urobiť tento krok. Aj druhý Vatikánsky koncil vo svojom dekréte, jeden z najdôležitejšom dekréte o cirkvi, vyhlásili koncilovi otcovia, že Presvätá Bohorodička je matkou cirkvi. Ten titul jej právom patrí práve preto, lebo je matkou všetkých tých Kristových jej syna učeníkov, ktorá nám ukazuje, ako máme chápať, ako máme žiť v cirkvi dnes. Je toľko častokrát rozporov, toľkokrát múdrych rád z rôzneho prostredia, čo znamená byť dnes v cirkvi. Ale málokedy na týchto radách počujem Božie slovo, ktoré by nejak ukazovalo a usmerňovalo práve to, čo kresťana by malo charakterizovať ako za niečo za najdôležitejšie. Lebo ako sme počuli aj v dnešnom Božom slove, v tejto príhode o dvoch sestrách, Márii a Marte, Ježiš hovorí o tom, že Mária si vybrala dobrý podiel. Ale on nehovorí o tom, že Marta urobila zlé. Táto prvotná skúsenosť cirkvi, ktorú evangelista Lukáš zaznamenal, nám hovorí, že pravý učeník Ježiša Krista, teda aj Presvätá Bohorodička, bola ženou na jednej strane ako modlitby, ako ženou, ktorá hľadala ticho a hľadala stretnutie s Bohom v modlitbe, takisto na druhej strane bola modlitbou činu. Bola ženou aktu, bola ženou konkrétneho skutku, ktorý neostal nejakých slovných želaniach a túžbách, že ako my máme byť kresťanmi a čo je dobré ako robiť, ale ona robila. To prvé, že bola ženou modlitby, nám opäť Božie slovo hovorí a ukazuje, keď ona počula túto zvesť o Simeona, čo sa z ňou stane, aké proroctvo sa na nej vyplní, že jej vlastnú dušu prebodne meč bolesti. Samozrejme, že zaiste nerozumela tomu, čo hovorí Simeon. Boli to veci tajomné, možno veci aj pre ňu ťažké, ale jedno podstatné robila, čo potrebujeme robiť aj my, bratia a sestry. Každý jeden z nás, nielen kňazi, reholníci, lebo častokrát to vytesňujeme na to, že modliť sa, to patrí tam. Nech oni sa modlia. Oni si dali svoj život na to, oni na to šli, tak nech sa modlia. Nie. Každý z nás, bratia a sestry, tak ako Mária, potrebujeme uvažovať nad slovami, ktoré jej boli povedané. Tam v Božom slove. Uvažovala nad tým. Ale v akej dobe my žijeme dnes? My sme úplne v nebezpečenstve práve tohto, aby my sme mohli uvažovať alebo mať aspoň chvíľku času na to, aby sme boli s Pánom. Žijeme v dobe médií, to ešte by nebolo zle, však médiá boli stále, aj knitlač bola dobrá a vďaka tomu máme Bibliu, naši predkovia mohli čítať, ale týchto moderných technológií, ktoré nás doslova zabíjajú, a úplne nám ničia priestor práve na to, aby my sme sa mohli stíšiť. To sa netýka len vás, drahí bratia a sestry, ktorí žijete v jednom... To sa týka nás, kňazov, biskupov, ktorí sme tak tlačení častokrát do toho, že musíme vedieť, čo sa deje vo svete. Musíme vedieť, ako sa deje. A poznať aj detaily, lebo sa nás budú pýtať obave toho, že ako my máme odpovedať ľuďom, my potrebujeme to a to vedieť a byť update, byť cool, ako hovoria mladí, byť to vedieť, čo sme na vlne dnes. Ale ja si myslím, že každý biskup, aj kňaz, a o to viac aj reálna sestra, alebo každý laický človek, brat a sestra, potrebujem byť cool a potrebujem byť updateovaný práve preto, a to, čo mi hovorí Boh, čo mi hovorí Boh vo svojej láske k nám, denne v Božom slove. A keď ja si neviem nájsť čas na to, aby ja som, tak ako Mária, počul to slovo, sebe ho
poviem prežul, lebo aj slovo meditácia, kontemplácia, alebo akokoľvek si to chceme nájsť, jednoducho byť jednoducho v tichu. A na to treba mať dobrý sluch. Na to je potrebné, aby sme mali, viete, vycvičený toto duchovné, vnútorné ucho nášho života. Aby sme vedeli počúvať, ale aj chceli počúvať. Lebo dnes možno práve sme v tomto nebezpečenstve ospravedlňovania si to, že dnes my potrebujeme vedieť, čo je vo svete, ako žijú kresťania inde, byť misíni. Je všetko v poriadku. Ale bez tohto rozmera, bez toho rozmeru v našom živote nájsť si aspoň 10-15 minút denne na stíšenie sa. Najlepšie to je ráno. A byť pred Bohom. So Svätým písmom. Z toho úryvku dňa, ktorý nám dáva liturgia. Sväté evanjelium. Nie sme schopní spoznať. Odkiaľ sme? Nie sme spoznať, schopní. Kam ideme? A nie sme ani spoznať zmysel nášho života. Prečo sme tu? Mne sa veľa mnoho mladých ľudí pýta, ktorí sú, viete, denne na internete pár hodín, 5, 6, 8, 10 hodín. A oni nevedia zmysel života. Oni nevedia, prečo žijú. Oni nevedia, kam majú ísť. Oni nevedia, čo tu majú robiť na tomto svete. Teda, keď sa tu tie technológie až také dobré a skutočne pomáhajú človeku, prečo im nepovedia, že najväčší zmysel života, ktorý nám tu Boh dal ako dar, je milovať. A že najväčším našim princípom, základom, počiatkom nie je nik iný ako Boh, ktorý je láska. Lebo Mária pochopila práve toto. A preto ona z tohto ticha, z tejto blízkosti a z toho vzťahu s Bohom, ktorý voláme modlitbou, ktorý voláme jednoducho stíšením sa, mohla ísť a mohla konať a správne konať. Lebo nie ešte každý, kto koná, koná aj správne. Nie ešte každý, viete, kto šermuje, mečom bojuje. Nie každá dáma, ktorá pobehuje v kuchyni s vareškou, aj varí. A to nás učí Mária, takisto aj ako tá učenička Ježiša Krista, ktorá bola veľmi pozorná na to okolo seba, čo sa deje. A to vidíme na udalosti, keď káne galilejskej boli pozvaní na svadbu. Ona mohla povedať, sme na svadbe, je nám fajn, čo my sa budeme miešať do takoho, čo nás pozvali, čo si o nás povedia, že sa staráme do veci, do ktorých nás nie, nič. Ale viete, ona bola citlivá. Ona mala tu sebe citlivosť práve tej matky, milujúcej ženy, ktoré vy, matky, máte v sebe, každá jedna z vás, keď vidíte tú potrebu toho syna, toho tej dcery, možno manžela, manželky, matky, domácnosti, keď žijete s inými, a ona si všimla jednu vec, tam nebolo vina. Tam dochádzalo k veľkému trápasu. Viete si to predstaviť na svadbe pri prázdnych pohárikoch? No to bol trápas aj vtedy. Viete, tá svadba netrvala 4, 5, 6, 8 hodín, ale pár dní. Orientálne svady boli dlhé, viete, a potom to tiež bolo treba ešte nejak to všetko vykryť. Takže bol to vážny problém. A čo robí ona? Ona nepovedala, to nie je naša vec. Čo my s tým máme? Čo my máme s tým, že tam na komu je zlé? Čo máme z toho, že takto nepotu, že je nezamestnaný, že má, je hlavou rodiny, že deti nemá čo im kúpiť topánke alebo tašku do školy? Čo nám z toho? Čo my s tým máme? Čo robí Mária? Ide za svojim synom. Ide za svojim synom a hovorí, synu, nemajú vína. Ešte hovorí, žena, čo mňa a teba do toho? To neznamená, že nerob. Ešte neprišla moja hodina. Tá hodina, ktorá poukazovala na iný dôležitý akt v jeho živote, kedy kladie svoj život za každého z nás, bratia a sestry. A to, čo robí verná učeníčka, čo robí Mária, hovorí jednu dôležitú vec. Včera zaznelo, aj veľká Peter to hovoril, a je to veľmi dôležité, viete, opakovať si dôležité veci pre nás kresťanov. A hovorí týmto spolustolujúcim, aj týmto obsluhujúcim, hovorí im jednu dôležitú vec. Urobte všetko, čo vám povie.
Keby vám kázal neviem čo. Urobte, čo povie. No viete si predstaviť, že vám takto povedal, ponalevajte vody do 100 litrových súdov, dajte tu 6 súdov vody, idete načerpať tu do Širávy a bude. Viete, no tá máme rešpekt, no ale tak, viete, čo si znači, robíš randy, alebo si nás strieľaš. Viete, my ak reagujeme, my hneď zapneme tu toto a my myslíme, že toto v hlave, čo máme, že to je to najlepšie, aj najschodnejšie, aj najperfektnejšie riešenie v našom živote. Aj my kresťané. Lebo myslíme si, že my vieme veci lepšie ako Pán Boh. No Pán Boh, on dajde tam hore, ďaleko je. On nevie, ako tu na Slovensku chodí. Tak len povie, to my vieme, ty neboj sa, my to postaráme. Nevieme, bratia a sestry. Nič nevieme. Sme slabí a biední. Boh vie všetko. A nám jedine, čo treba počúvať jeho slovo. Lebo Ježiš urobil zázrak. A jednoducho oplatilo sa im počúvať toho syna. Musím povedať. Oplatilo sa, vidíte. Tak kedy viete, sa oplatí zariskovať. Nejako vieme, risk je zisk. Poznáme tie príslovia. A možno mi potrebujeme, viete, tak zariskovať častokrát v našom živote, bratia a sestry, a možno o to viac v dnešnej dobe, ako inokedy predtým, o to viac než na Slovensku, ako kedykoľvek inokedy na Slovensku, aby sme mali Božiu múdrosť, aby sme sa nedali popliecť, aby sme mali Božieho ducha, aby sme mali Svätého ducha, ktorý možno, keď 100 ľudí bude ti hovoriť, že koná zle a sa bude ti vysmievať a smiať a ponižovať, ak ty budeš s Pánom jedno, ak ty v tichu svojho srdca budeš vedieť, že Pán je s tebou. Nech sa ti smejú. A čo stratíš? Kariéru? Slávu? Moc? Peniaze? Nech sa páči. Čo myslíte, že osud tých, ktorí toto všetko majú a po čom to túžia? Myslíte, že ich koniec života bude spokojnejší a šťastnejší než váš? Ktorí nemáte nič, ktorí nemáte žiadnu kariéru, nemáte žiadne možno peniaze, banky poukladané. Myslíte, že váš život bude smutnejší a nešťastnejší? Nemyslím si. Kto má Boha v srdci? Kto má Božie slovo v srdci? Kto má Krista v srdci? Nemusí sa báť o to, čo bude. Lebo hovorí Ježiš, nestarajte sa o to, čo budete jesť, čo budete piť. Hľadajte Božie kráľovstvo. A jenom myslím, že to Božie kráľovstvo je už medzi nami. A teda, čo robí učeník, pravý učeník Krista, pravý učeník, ktorý nasleduje presvetú Bohorodičku, je ten, ktorý nehľadá vlastné dobro. Mária nehľadala vlastné dobro v tej situácii. Ani Ježiš nehľadal vlastné dobro v tejto situácii. Ale čo hľadali? Hľadali diskrétne dobro tých ostatných, iných, tej situácii, v ktorej boli tých mladomanželov, aby oni neostali v hambe. Viete, aby oni chcela dedina i neohovárala potom 100 rokov o tom, že nebolo vína na svadbe, že aká to bola gazdyňa, že jak to mali rozpočítané. Toto je učeníctvo, ktoré my potrebujeme si, bratia a sestry, od presvätej Bohorodičky osvojiť. A môžeme povedať, no ako to majú vladyka robiť? Je to jednoduché. Ži tam, kde si, svoje povolanie, do ktorého ťa Boh povolal, a buď mu verná do konca života. Buď mu verný do konca života. Si vdova, žije sama doma, deti sú po Bratislave, kade tade po robotách, za zarobkami, za štúdiami. Ty sama, modli sa za nich. Žij poctivo ten svoj vdovský život, denne. A rob tie veci, ktoré robíš denne poctivo od rána, či ideš tam kurkam dať nasypať zrna, alebo ideš pozametať po podchodník, po predchodník, po ten dom. Alebo ideš potom do cerkvi večer. Alebo keď takto zavolá, alebo niekto má mení na rodiny, pošleš SMS-ku, alebo zavoláš. Žiadam od vás niečo nenormálne. Žiadam od vás niečo, čo by nemalo byť normálne medzi ľuďmi. A vy si myslíte, že Boh žiada od nás niečo skutočne nenormálne? Viete, byť verným dokonca nie je ľahké. To je ten háčik. Ale toto je dôležité robiť. Vy, otcovia, ktorí chodíte možno za tými zárobkami, lebo musíte ísť tu z východného Slovenska, aby ste uživili rodiny. Buďte verní svojim manželkám.
Buďte verní svojim deťom. Vy manželky, ktoré ste tu dlhé týždne sami, sami so svojimi deťmi a možno už neviete, čo robiť. A všelijaké tie myšlienky vás napadajú. Buďte verní svojim mužom. Buďte svojmu verní svojmu povolaniu, lebo toto je učeníctvo Ježiša Krista. Tomto dostanete slávu. Toto obsiahneme slávu. Vy, matky, buďte dobrými mamami. To je najkrajšie, čo môže byť. Byť mamou, ženy. Nič krajšie nie je pre vás. Či duchovné materstvo ako reholné sestry, alebo telesné materstvo. Nie je nič krajšie. A ja vám chcem tu poďakovať na tom mieste. Pri Presvätej Bohorodičke, ktorá bola matkou a je vzorom všetkým vám. Veľké vďaka, milé mami, za všetko, čo robíte. Čo ste robili a čo robíte pre Slovensko. Vy ste hrdinky. O vás by mali natáčať seriály. Ale vy nie ste teraz zaujímavé, preto. Musíte vydržať, možno raz, snáď. Ale ste zaujímavé pre Pána. To je dôležité, aby ste vedeli. Pre Boha ste vždy zaujímavé. Nie len vy, každý jeden z nás, ako tu sedíme. Každý jeden z nás, ktorý nás počúva cez televíziu Logos, televíziu Zemplín, ktorých sa takisto chcem pozdraviť, televíznych divákov, všetky tí, ktorí nemohli tu prísť. Pre Boha sme všetci zaujímaví, bratia a sestry. A Bohu nikto nie je cudzí ani ukradnutý. Boh nikoho nedáva nabok. Boh nikoho nezaznáva. A nehovorí, ty teraz nie si dôležitý pre mňa, dávaj nabok. Pre každého, pre Boha sme všetci dôležití, bratia a sestry. Preto toto bolo a toto sa už mi od Márie robiť. Konkrétne veci, jednoduché v dennom živote. Nájdite si čas pre seba. Nájdi si čas na modlitbu. Aby ste vedeli ten pokoj Boží, ste mali v srdci. A potom budete vedieť aj, čo máte robiť, ako konať. Aby skutočne nie ja som bol dôležitý. A netočili sa okolo seba. Ja ten dojma to vidím nielen u mladých ľudí, ale u mnohých ľudí. Točia sa okolo seba. A je toľko ľudí, ktorí potrebujú záujem, ľudské teplo, 10 minút podržať za ruku, mať dobré ucho a vypočuť možno aj veci, ktoré pre mňa nie sú dôležité. A týmto ukázať a robiť tento krok toho učeníctva konkrétneho aktu lásky. Lebo dobro, láska je dobro namierené na iného. Jednoduché to je. Keď takto nevie, čo je láska, to je dobro, ktoré je orientované na iného. Ak to robím, milujem. Preto, bratia a sestry, nech nám Matka Božia tu na tento uspenský odpust pomáha. Nech nám Matka Božia pomáha Slovensku, strednej Európe, Ukrajine. Aby sme si prosili o mier. Aby už nehynuli jednoduchí ľudia. Bezbranní ľudia, bezbranné deti. Prosme a modlíme sa za Ukrajinu, za pokoj. Oni nechceli vojnu. Oni si nevymysleli, že budú nejaké pakty alebo nejaké, viete, zbranie. Oni chceli žiť a chcú žiť v miery tak, ako my chceme žiť. Každý tu žiť po pokoji a po láske. A nám to nemôže byť jedno. Lebo budeme sa podobať tým, ktorí nech sa starajú. A nech sa starajú, majú svojich. My máme do svojich starostí. Toto není postoj učeníka. Postoj učeníka a postoj Márie je diskrétne myslieť na iných. A snažiť sa hľadať spôsoby, ako pomôcť ľudský iným ľudskej biede. Všetci bratia a sestry, nech aj táto naša púť tu v Klokočove je pre všetkých nás takým znovu takým Božím pozvaním k Bohu. Pozvaním k tomu, že Boh ťa má rád. Boh stojí o teba. Na novo ti dáva šancu. Možno si myslíš, Boh na mňa zavodol, už kašle na mňa. Ja už som taký riešný, že už zo mnou nič. Nie je to pravda. Boh na teba myslí. Na to nezabúdajme. A prosme Matku Božiu, že sa tu Bohorodička v nám tom pováhla, aby sme dokázali nasledovať ako učeníci, pravdiví a skutoční učeníci a pravdiví a skutoční ctitelia Matky Božej aj tu Klokočove. Sláva Jesu Kristu. Sláva Jesu Kristu.